Zdravím všetkých, tu je John Bible. Dnes sa spolu pozrieme na ďalšie vaše otázky. Poslednou dobou sme rozbehli viacero projektov a som tak plne zanepráznený, preto nestíham vydávať nové časti otázok a odpovedí. Dnes to ale napravíme a spolu si zodpovieme tri otázky a k tomu vám prihodím jednu zaujímavosť. Ďakujeme za vaše podnety, ktoré nám zasielate na Instagram Zmen svoj život, no ak máte konkrétnejšie otázky, neváhajte mi napísať na John Bible 7. Skôr ako si povieme viac, prihláste sa k odberu tohto kanála, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. John Bible je kresťanský kanál venovaný zdieľaniu evanjelia a príprave ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Videá zahŕňajú štúdium evanjelia podľa Matúša slovo po slove, otázky a odpovede, výklad znamenia šelmy a iných tématik písma, vrátane životných príbehov a skúseností. Ak ste takí netrpezliví ako ja, pustíme sa hneď do toho. Vezmite si písmo do ruky a poďme na to. Palino sa pýta, ahoj Johnike, pozná Biblia kompromis? Nechaj ma chvíľu popremiť, nie. Biblia kompromis nepozná, Božia pravda nepozná nejaký kompromis s hriechom, nemá nejaké spojenie s chytráctvom a nejaké spoločenstvo s prestupovaním. Boh nepríjma nejakú čiastočnú poslušnosť, neschváli nejaký kompromis s ľudským sebectvom. Žijeme v nebezpečenstvách posledných dní a Boží ľud čaká skúška, ktorú mnohí netušili. Pravosť našej viery sa musí osvedčiť skúške. Mnohí sme sa spojili s neveriacimi v pýche, márnivosti a vyhľadávaní radovánok v lichotivej domnienke, že si to môžeme dovoliť a súčasne zostať kresťanmi. Práve tento kompromis nás však oddeluje od Boha a robí z nás ľudí sveta. Kristus nám nedal taký príklad. Len tí, čo sa zapierajú a žijú skromne, pokorne a posvetene, sú skutočnými Ježišovými nasledovníkmi. Oni sa nemôžu tešiť spoločnosti tých, čo sú zaľúbení do sveta. Tejto poslednej generácii by sa mali byť ako Daniel, Ján Krstiteľ, Pavel, Noé, nerobiť nejaké kompromisy ohľadne svojho duchovného života, ale držať sa písma. Mnohí sa všemožne snažili presvedčiť napríklad Lutera, aby s Rímom pristúpil na určitý kompromis. Šľachtici ho varovali, že ak bude neústupne zastávať svoje stanovisko proti mienke cirkvi a koncilu, onedlho bude z ríše vykázaný a nikto sa ho nezastane. Luther na to odpovedal, Kristovo evanjelium nemožno hlásať, aby nezbudil odpor. Prečo by ma mal strach z nebezpečenstva odlúčiť od pána a od Božieho slova, ktoré jediné je pravdou? Nie, radšej sa vzdám svojho tela, svojej krvi a svojho života. Keď ho niektorí znova nabádali, aby sa podriadil rozhodnutiu cisára a potom sa už nemusí ničoho obávať, odpovedal, som ochotný zrieť sa svojho ochranného listu a vydať sa do rúk cisára, seba i svoj život, ale Božie slovo nikdy. Keby sa bol Luther, čo len v jedinom bode podvolil, Satan a jeho pomáhači by zvíťazili. Jeho neochvejná duchovná sila bola však prostriedkom oslobodenia cirkvi a začiatkom novej, lepšej doby. Vplyv jediného muža, ktorý sa odvážil zmýšľať o náboženských veciach samostatne a podľa toho aj konať, pôsobil na cirkev i na celý svet, nielen vo svojej dobe, ale aj v ďalších generáciách. Jeho odolnosť voči kompromisom a vernosť slovu budú posilňovať až do konca času všetkých, čo sa ocitnú v podobných situáciách. Božia moc a zvrchovanosť zvíťazili nad múdrosťou ľudí a nad silou Satana. Musíme mať na pamäti, že je tu neustály boj o našu myseľ. Satan spraví všetko, aby vyhral nad našou kontrolou myšlienok. To, o čom opakovane premýšľame, vytvára naše postoje. Postoje vedú k činom. Opakované činy vedú k zvykom a zvyky vytvárajú charakter. Takže sme voľbami našich myšlienok, postojov, činov a zvykov. Charakter je to, čo nás definuje. Myseľ je sídlom našich emócií. Ďalej Daniel rozhodol sa v srdci nekompromisne na základe toho, čo je správne. Nebezpečenstvo kompromisu vedie človeka na zlú cestu. Kompromis v poctivosti oslabuje myseľ. Vtedy sa stane to, že moje vnímanie toho, čo je správne a vnímanie toho, čo je nesprávne, bude skreslené. Takže nebudem môcť plne rozoznávať a výsledkom bude, že si začnem myslieť, že to, čo robím, je v poriadku a budem to ospravedlňovať. Kompromis nás vedie na odchýlku od cesty Božej a zahmlieva myseľ tak, že človek nedokáže rozpoznať hriech. Jeden nesprávny krok môže viesť k ďalším a pokušenie mi nás nakoniec zmietlo. Nikdy nevieme, kde táto cesta kompromisu skončí. Najbezpečnejšia cesta do pekla je tá postupná a preto potrebujeme odvahu a nie kompromis. Veď čo má spravodlivosť spoločné s nepravosťou a aké spoločenstvo má svetlo s tmou? A aký je súlad Krista s Beliárom a aký má podiel veriaci s neveriacim? Máme robiť skalopevné rozhodnutie ako Daniel a tak otvárame myseľ Bohu, čím dostávame Božie požehnanie. Na Danielovi nič nenašli, keď ho chceli udať, lebo v súkromí bol taký istý ako na verejnosti. Jeho srdce bolo nerozdelené, to všetko z milosti Božej, lebo jeho vôľa podliehala niekomu, kto má tú moc dať nám silu voľby. Daniel túto voľbu uskutočnil.
Nemal čo skrývať, bol v súlade s Božou vôľou, Boh si ho strážil a prežil niekoľko generácií. Nerobme kompromis, buďme skalopevní, buďme zmužili. Preto vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán, nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem. A budem vám otcom a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Božia vláda nepozná žiaden kompromis so zlom. Tie najhoršie nebiblické a protibiblické učenia sa vkrali do kresťanstva práve kompromisom. Nič neurobilo väčšie škody svätej Božej pravde, než zlatá stredná cesta. Keď to zhrniem, medzi Bohom a svetom nie je možný kompromis, lebo priateľstvo so svetom je nepriateľstvo s Bohom. A ako apoštol svedčí, ktokoľvek by chcel byť priateľom sveta, stáva sa nepriateľom Božím. A budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem tvojich nariadení. Aj tvoje svedectvá sú mojimi rozkošami, mojimi radcami. Lenuš Kwa sa pýta, prečo sa Boh neukáže, aby ľudia v Neho uverili? Ako som už spomínal, Boh je duch a prebýva v neprístupnom svetle. Nikto nesmie opovážlivo podhrnúť závoj, ktorý zakrýva Božiu slávu. O hlbino bohatstva, múdrosti a známosti Božej, aké nevyspytateľné sú Jeho súdy a nevystihnutelné Jeho cesty. To, že Jeho moc je skrytá, je dôkazom Jeho milosti. Odhrnúť závoj, ktorý zakrýva Božiu prítomnosť, znamená smrť. Mysel žiadneho smrteľníka nemôže preniknúť do tajomstva, kde prebýva a pôsobí Všemohúci. Pochopiť môžeme len to, čo nám On sám pokladá za vhodné odhaliť. Rozum musí uznať vyššiu autoritu, srdce i rozum sa musia skloniť pred veľkým jasom. Na púšti sprevádzal Izraelitov Boh v ohnivom a oblačnom stĺpe, aby vedeli zniesť Jeho slávu. Na Sinai sa zjavil v ohni a mrákave a dodnes je tento vrch spálený a kamene roztavené. Tí, ktorí ho počuli, prosili, že by im viacej nebolo hovorené slovo, lebo nemohli uniesť to, čo sa im prikazovalo. Keby sa aj len zviera dotklo vrchu, ukameňujú ho alebo prebodnú strelou. A bolo také strašné to, čo videli, že sám Mojžiš povedal, predesený som a trasiem sa. Táto viditeľná manifestácia Boha zvaná aj Šekinách sa zjavovala nad archou zmluvy a každý, kto pristúpil s nevyznaným hriechom, na mieste zomrel. Izajáš videl Pána sedieť na vysokom tróne a poznesenom a podlog jeho rúcha naplňoval chrám. Dvaja serafíni stáli nad ním, každý mal 6 krídel, dvoma zakrýval svoju tvár, dvoma zakrýval svoje nohy a dvoma lietal. Volali jeden druhému a hovorili, svätý, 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 Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. Svetosť Božia je tak čistá a prenikavá, že sám Izajáš povedal, keď toto videl, vtedy som povedal, beda mne, lebo zahyniem, pretože som človek nečistý rtov a bývam prostred ľudu nečistý rtov. Beda mne, lebo moje oči videli kráľa Hospodina zástupov. Apoštolovia, patriarchovia padali na tvár pred prenikavým svetlom svetosti Boha. Daniel prestal dýchať a stratil všetku silu, hoď sa mu zjavil aniel, ktorý stojí v prítomnosti Božieho majestátu. Pavel, Saul z Tarzu, oslepol videním Božieho syna, ktorý je odbleskom Božej slávy a obrazom jeho podstaty a neskôr, keď vyznal svoj hriech, zrak sa mu navrátil. Nikto z ľudí neobstojí stáť pred Bohom, aby si pritom zachoval život. Ak by sa mal, milá Lenka, Boh zjaviť ľuďom, nik by neprežil a už by nebolo toho, kto by uveril. Avšak písmo nám vraví, že Ježiš Kristus bol okrem iného nazvaný aj Immanuel, čo znamená Boh s nami. Boh s nami. Boh sa teda zjavil ľuďom, nehmatateľná šekinách vzala na seba ľudskú podobu a prebývala s nami a ako Ján píše, hľadeli sme na jeho slávu. Je až ironické, keď zhrniem, ako mnohí hovoria, nech sa Boh ukáže a potom v neho uveríme. Boh sa ale ukázal v Kristovi a ukrižovali ho. Až tak veľmi ho chceli poznať. Každý, kto chce poznať, aký Boh je, nech sa pozrie na Božieho syna. Baránka, ktorý sníma hriech sveta a zomrel za hriechy sveta. Bol skriesený a teraz sedí po pravici Božej a prihovára sa za nás. Keď pohľadnete na neho, poznáte, aký Boh je, lebo on je manifestovaním živého Boha. Kto vidí jeho, vidí Otca, Boha lásky, milosti a pravdy. Lebo teraz vidíme v zrkadle, v záhade, ale potom tvárou v tvár. Teraz poznávam z čiastky, ale potom poznám dokonale tak, ako aj ja som poznaný. Prichádza čas, keď sa každý postavíme pred Všemohúceho a uvidíme toho, ku ktorému sme vzliadali a ktorého mohol každý človek na tejto planete poznať a uveriť v neho. No my všetci odostretou tvárou zliadajúca v sláve Pánovej istia v zrkadle meníme sa na ten istý obraz, od slávy v slávu, ako od ducha Pánovho. A rovnako stojí za zmienku, že jeho len zmyslom duše pochopiteľné neviditeľnosti vidieť od stvorenia sveta po učinených veciach, totiž jeho večnú moc, jeho božstvo, aby boli bez výhovorky. Jarmila sa pýta, odkiaľ pochádza Boh, ako môže duchovná sila mať vplyv na materiálny vesmír, aby ho vytvorila?
Otázka, odkiaľ pochádza Boh, vychádza z predpokladu, že človek zmýšľa zle a očividne poukazuje, že zmýšľa o nesprávnom Bohu. Pretože Boh v Biblii nie je ovplyvnený časom, priestorom alebo hmotou. Ak by bol ovplyvnený časom, priestorom a hmotou, nebol by Bohom. Čas, priestor a hmota je to, čo voláme kontinuum. Všetky z nich musia vzniknúť v rovnakom okamihu, pretože keby tam bola hmota, ale žiaden priestor, kde by ste ju umiestnili? Keby bola hmota, priestor, ale žiaden čas, kedy by ste ich umiestnili? Nemôžete mať čas, priestor alebo hmotu nezávisle. Oni musia vzniknúť súčasne. Biblia v Genesis v menej ako 7 slovách hovorí: na počiatku, tu je čas, Boh stvoril nebo, to je priestor, a zem, to je hmota. Tak teda máte čas, priestor a hmotu, vytvorená trojica trojíc. Ako vieme, čas je minulosť, súčasnosť a budúcnosť. Priestor má dĺžku, šírku a výšku. Hmota je tuhá, kvapalná a plynná. Máme trojicu trojíc vytvorenú okamžite a Boh, ktorý ich stvoril, musí byť mimo nich. Ak je limitovaný časom, nie je Bohom. Človek, ktorý vytvoril tento počítač, nie je v počítači. Nemení čísla na obrazovke. Boh, ktorý stvoril tento vesmír, je mimo vesmíru. On je nad ním, za ním, v ňom a skrze neho. On ním nie je ovplyvnený. Takže koncept, že duchovná sila nemôže mať žiaden vplyv na hmotu alebo hmotné telo, padá pri objasnení veci ako emócia, láska, nenávisť, závisť, žiarlivosť a racionalita. Príklad, ak je váš mozog len náhodná zbierka chemikálií, ktoré sa náhodne sformovali počas miliard rokov, ako môžete veriť vlastným procesom uvažovania a myšlienkám, ktoré si myslíte? Takže tvoja otázka, odkiaľ pochádza Boh, je za predpokladu limitovaného Boha. A to je problém. Pretože Boh nie je limitovaný časom, priestorom alebo hmotou. To je Boh, ktorého uctievame ako kresťania. Ak by som mohol umiestniť nekonečného Boha do môjho 1,4 kg vážiaceho mozgu, nestal by za uctievanie. To je isté. A pikoška na záver, ako som vám sľúbil. Pozrime sa spolu na verš Kološanom 1.17. Hovorí o Kristovi, keď píše: on je predovšetkým a všetko v ňom povstalo a stojí. To je len metafora. To je isto len akýsi epitetón, nič viac. Biblia je predsa len naplná rozprávok. Alebo nie? Možno ste o tom nevedeli, ale veda opätovne poukázala na pravdivosť a existenciu tohto duchovného prepojenia. Zoznámte sa, toto je laminín, bielkovina, ktorá je súčasťou extracelulárnej matrice u ľudí a zvierat. Tá sa nachádza mimo buniek a poskytuje oporu a prichytenie buniek vo vnútri orgánov spolu s mnohými ďalšími funkciami. Laminín má ramená, ktoré sa spájajú s inými molekulami lamínu a vytvárajú vrstvy a viažu sa na bunky. Laminín a iné bielkoviny v podstate prilepujú bunky, napríklad bunky vystielujúce žalúdok a čreva na základe spojivového tkaniva. To udržiava bunky na mieste a umožňuje im správne fungovať. Štruktúra lamininu je veľmi dôležitá pre jeho funkciu, ako je to v prípade všetkých bielkovín. Tento proteín, jeho približná forma pripomínajúca v mnohom kríž, nám ilustruje vzťah štruktúry a funkcie lamininu k biblickým pravdám. Poukazuje na to, aby sme vo všetkom hľadeli na Krista, videli jeho Božiu stvoriteľskú moc. Ten, ktorý počas života medzi ľuďmi uzdravoval chorých a vyháňal démonov, je stále ten istý mocný vykupiteľ. Čo tedy povieme na to, ak je Boh za nás, kto proti nám, ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho tá dal za nás všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval? Držte sa jeho zasľúbení ako zdroja života. Jeho zasľúbenie znie: toho, kto príde ku mne, nevyhodím. Ak prichádzate do jeho blízkosti, verte, že vás prijíma, pretože to sľúbil. Ak tomu veríte, nikdy nezahyniete. Nikdy. Ak bolo pre vás video užitočné, odberajte tento kanál, odporúčajte a zdieľajte s inými. Kto by mal záujem, na stránke v kolónke informácie nájdete štúdium biblických lekcií na stiahnutie. Do komentárov mi v dnešnej časti napíšte vaše otázky k tejto tématike a neskôr si ich zodpovieme. Pre viac informácií navštívte našu stránku. Nech vás Boh sprevádza.